Pripomeňme si udalosti, ktoré sa odohrali v auguste roku pána 1652. Ovplyvnili dejiny nielen na území Slovenska, ale celého Uhorského kráľovstva a mali dosah na celú budúcnosť Európy. Je to príbeh plný odvahy, hrdinstva a statočnosti. Krajina trpí, dediny sú opustené, vyrabované a nakoniec vypálené. Nepriateľ hrozí, aj napriek stálym sľubom a domnelému mieru je zem zmietaná v neustalej vojne už viac ako 120 rokov. Každé vojsko, teda aj to osmanské, robilo lúpežné prepady, aby zásobovalo svoje jednotky potravinami. V auguste 1652 štvortisícový osmanský boj viedol ambiciózny veliteľ Kara Mustafa. Gróf Adam Forgáč narýchlo zozbieral slabé vojsko z okolitých posádok a naverboval sedliakov a hajdúchov z Požitavia, no bojovníkov bolo stále málo. O pomoc prosil vplyvných esterháziovcov. Do boja nastúpili 8. Ladislav, František, Tomáš, Gašpar, Ján, Žigmund, Mikuláš a Alexander. So svojimi oddielmi, no najmä s profesionálnou pechotou západného typu. Aj napriek snahám, narýchlo zostavená armáda nemala viac ako 1200 mužov. A tak slabší, bez príprav, postavili sa spoločne nepomerne silnejšiemu nepriateľovi o počte viac ako 4000 hlav. Spojené vojska pod vedením Adama Forgáča sa rozhodli pre dávno zabudnutú stratégiu. Postavili vozovú hradbu. Turecký batalión zaútočil. Gróf Ladislav Esterházy sa odvážne postavil mnohonásobnej presile a ocitá sa v pasci a smrteľnom zopretí. Rany rozdáva a prijíma, avšak takému náporu nedokáže dlho odolávať. Turci ho strhnú z konia a na zemi padá pri 24. sečnej rane. Na pravom kríle bojovala pod vedením Tomáša Esterházyho levická posádka. Bránili sa statočne, no prevaha Osmanov bola neúprostná. Tomáš bránil vozovú hradbu, keď ho zasiahli guľky nepriateľských pušiek. František Esterházy, veliteľ pevnosti v Balašských Jarmotách, dlho odolával útokom a vyrazil do protiútoku. Jeho oddiel však osmanský nápor nevydržal. Po zasiahnutý bola mu odťatá hlava. Na ľavom krídle vyhasína život Gašpara Esterházyho. Ten, hoc utržil rany kopijou, stále braní pozície. Dobodaný, no presne vystrelené šípy ukončia jeho mladý život. Bojovalo sa do 22. hodiny v noci. Pomaly utíchajú zbrane a krik ranených. Obeť Esterházyovcov však nebola zbytočná. Spojené oddiely pod vedením kapitána Banských miest a pevností v Nových zámkoch grófa Adama Forgáča sa zmobilizovali. Okrem vojakov okolitých posádok sa do bitky zapojili aj roľníci a sedliaci zo všetkých okolitých dedín. Ako píše dobový leták, malé vojsko svojim odhodlaním porazilo odvekého nepriateľa, o ktorom mnohí tvrdili, že je neporaziteľný. História možno zabudla a svet sa zmenil, ale vozokanský lev sa stále do dnešných čias hrdotýčí nad bojovým polom.